Ahojte, dnes tu máme hru Mad Games Tycoon. Hru od vývojárov Eggcode a staneme sa vlastne, jak to nazvať, nejakým vývojárom hier. Je tu hra je v češtine, aj v češtine a ideme na novú hru, úplne čisto novú hru. Meno hráča JCSK, název firmy JGames, nie je o čom. Firemný logo, jaké by sme si len dali. Tadá, dáme si svoje logo, OK. Kde budeme štartovať, žiaľ, nie je tu Česko ani Slovensko, ale ja by som to teraz riskol, ono viac menej všade je prodajný bonus plus 5%. Iné je to, že tu idú proste bojové hry, tu sú simulácie, taliansku adventúry. Takže dáme si tu Japonsko a bojové hry. Skúsime sa na to zamerať, vybrať pohlaví muž, žena. Herné nastavení. Môžeme si začať s malou kancelářskou budovou. Náhodná popularita platform. Odemknúť všechny funkcie, vypnúť výuku. Zakázať náhodné udalosti. Náhodná žánrová kombinácia. Náhodné nastavení koncepce. Každopádne necháme to tak, jak to je. Tu už sme my. Ne, nemám tam svoju fotku. A tu si môžeme vlastne nastaviť nejaké tie moje, naše schopnosti. A toto by som dal takto, grafiku zvýšime. Hudba, zvuky, ou, oh, to som nechcel. No dobre, môže to ostať. Rýchlosť hry, normál. Začiatok 2000 si dáme. Obťažnosť, keďže sa poznám, dám si najnižšiu možnú obťažnosť. Pustíme sa, dnes je tu prvý deň. Štúdia Jade Games Studios. Nyní máš dostatek peniaz na nákup licencií. Hry s reálnymi licenciami si prodávajú väčšinou lépe. Kúpi licencie, nyní dostupné. Nyní máš iš dostatek blablabla, nezájem. Ja si to pauznem. A prvé, čo potrebujem, postavať si kanceláriu, ktorej sa budú vyvíjať hry. Ja dám už rovno takúto veľkú. Dáme dvere, proste stále vidno, že sme v garáži, nejaká garáž, tu máme auto, alebo možno susedia majú auto, my máme väčšiu garáž, JGames, text, logo JCSK. A vchod je asi garáž, čo? Tak si dáme sem. Ďalej, potrebujeme niekde pracovať, takže si dáme stôl. Ne. Troška sa uskromníme. A dám jeden stôl. Skúsim to pustiť. Preklikám sa. A teraz ho potrebujem presunúť, že tu budeš pracovať. Čo tu je? Ja niekam viem ísť. Tak to je moje auto. Tak dosť veľkú garáž mám. Dvojitú garáž, prečo nie? Každopádne ideme hneď rovno na prvú hru. Takže vytvoriť novú hru. Názov hry Power Rocks Housewayana Quar. Dáme si, uvidíme. Dáme si klasickú hru, môžeme si vybrať MMO, free to play, samozrejme musí to podporovať engine. No to nemáme, kvalita hry, žiaľ. Maximálny vlastnosť 10, nechápem presne tomuto, ale náklady vlastne na vývoj sú vyššie. Čiže dáme si len Bčkovú hru, cílový trh. Môžeme si dať, buď to bude detská hra, dospívajúci, dospelí, seniori a všechny viekové dámy. Úplne všetkých musíme pokryť, aby sme zarobili. Takže ideme robiť bojovku. Mám to pauznuté, už som sa zľakol, že nie. Takže karate. A karate super hrdinu. To môže byť celkom zaujímavé, si myslím. Žánr. Takže to bude bojová hra. Kombinujeme to s niečím, obsačkou dáme, bez engineu, bez licencie, next, a volá sa to psycho, neviem čo, vyberieme si, že to bude na počítač, a tu vlastne si vytvárame koncept, keď budeme mať nejaké dopisy od fanúšikov, tak tam si môžeme proste asi, neviem čo, že mám si zlepšiť grafiku, neviem, tam som sa nedostal, fakt som to mal pustené len 5 minút, čo som si prešiel tutoriálom a dnes brutálne rýchlo rozprávam, ja viem, budem musieť spomaliť. Každopádne, karate,
Skôr dáme grafiku. Príbeh asi v karate hre asi nebude to najlepšie, ale určite atmosféru oproti funkčnosti máme a pro začátečníčky a máme si viacej že skalných fanúšikov. Teraz si vyberieme prioritu pre vlastne čo dáme. Môžeme rozložiť 100% si niečo, buď všetko necháme default, alebo pridáme troška grafike, zvuku, technológie. Aby som toto dal takto. A uvidíme. Jazyky, anglicky, japonsky, dáme si nemčúrninu. A to je zase multilanguage, čože? Povoliť zakázať vše. Aha. Ne, stačia nám toto. A teraz by sme mohli pridávať funkcie do tej hry, žiaľ nemáme. Takže len dáme ďalej. Hru si urýchlíme. A typek, alebo teda ja, začínam pracovať, vole, ja to môžem presunúť. Začínam na tej hre pracovať, nemá žiadne bugy, aspoň zatiaľ. Čo je super, hrateľnú 4, wow, celkom slušne. Tak toto môže byť trhák, si myslím. 2 bugy, to je zlé 4. Wow. No tak, poďme. Chcete vydať? Nie, ale ja by som to chcel, ono... sa to dá nejak, neviem jak, že by odstránil tie bugy. Psychofood, ty vole. To som vymyslel názov, prečo to je úplne či... Aha. Takže ja to neviem, proste, ja keď to nechám bežať, tak on to asi neodstráni tie bugy. Tak dáme vydať hru so 4 bugmi, nevadí, vydáme patch. Platený samozrejme. Ďalej máme tu možnosť, už keď sme hru vytvorili, buď nájdeme si vydavateľa, ktorý to urobí za nás, vydá, alebo si tú hru vydáme sami. No tak toto je teraz dilema, ktoré použiť. Dáme si to cez toho vydavateľa, dá nám $5 podiel z každej predanej hry asi. Tržní síla, všetci majú rovnako, tento dáva len 4 rebus hádanky a všetko je rebus hádanky. To je zlé, to nechcem. Za kolektívnu hra oficiálne vydaná. Dáme 8. Oh, šajt. To som možno nemusel. Každopádne v balíčku. Výrobní náklady, zisk. Oh, 2, ale dáme. Dáme 12. Zisk máme 11, dáme tam balónek, dáme tam TNOčkov balónek. Takže myslím si, že keď si kúpite túto hru, dostanete čierno-bielý manuál, samozrejme disk s hrou, ale balónik od TNO. Takže dáme vyrobiť, získali sme nejaké skúsenosti. Aha, takže žiadne hry, tvá hra byla dokončená, ní môžeš postaviť výskum, tam se skúmaj nové funkce, au, šajde. To je tá nejhorší recenzia od neviem koho, ale recenzia hovorí. To je tá nejhorší grafika, co som kdy videl. Zvuk je opravdu špatný, normálne mne z nej bolejí uši. Ovládanie katastrofa, hra je nehratelná, opravdu by si měl hodne vylepšiť. Hra je proste tragická, naše hodnocenie 10%, mizerná hra, ja ji nominuji na nejhorší hru roku. Jo. Mission complete. Ale každopádne, dobrá kombinácia žánrov, hrateľnosť 1%, grafika a zvuky tiež 1%, ovládanie 5%, celkové hodnotenie 1% asi. OK, takže sme to asi nevychytali, možno sme to mohli dať cez distribútora, ten robí vlastne reklamu za nás a všetko podobné. Každopádne uvidíme, ale brutálne prerábame, zatiaľ tá hra ešte vydaná nie je. A aha. Takže za 5 týždňov bude, čiže teraz by sme mali tej hre robiť hype. Mali by sme spraviť marketingovú kampaň, ale skrátka asi na to nemáme financie. Viem nejak podporiť tú hru. Ne, ostaň tam. Práce, vytvořit podpora vývoje, nové preklady her. Ne.
kolik chyb chceš, 100% celkové náklady, takže dáme update, vydáme ešte pred vydaním, skúsime spraviť update, jeden bug opravený, alebo vlastne už dva mali byť, a dokonca všetky, takže super, máme odbugovanú hru, takto by mohli viacerí vývojári k tomu pristupovať, najlepšie proste radšej počkať, opraviť bugy a až potom by mala ísť von. Takže počkáme a hru máme vonku v predaji. Celkom nula. Objednávky 179, to je super. 349. No tak, poď, daj mi tisky zase. Kochal, že... Vy ste se zase kochal, že jo, pane doktore, what? 513, poď, daj tu tisícku. Zdravím tisícku. Transport manažer, to mala byť moja hra. 700, dobre, poď, potrebujem. Makaj, potrebujem. 800. A... Prečo mám pocit, že ešte niečo s tou hrou musím urobiť? Bo ona sa nepredáva, ono je len objednané. To klesá, ja proste tú hru musím nejak vydať asi, ale absolútne netuším jak. Takto? Koupiť licenci, koupiť, stáhnuť hru z trhu, nabídky, vydavateľství, žiadne. Každopádne kašľame sa na tú hru. Ešte prachy máme, vydáme úplne topík. Mega ultra super hru. Keškár. Vybrať cílový trh. Všetky, zase, to riskneme. Lovec, ne. Traky. Ideme na ETS-ko, možno. Špionážny tracker. Áno. Špionážny trucker. Super. Žánr. Bude bojovať, určite bude bojovať. A arkáda. Ja tuším, ale okej. Okay. Platforma, PC, ďalej. Grafiku a dĺžku hry. Musím pridať. Radšej to necháme takto. No, dáme si všetky hry, všetky jazyky. Sťažujú sa. Opa, dajme ešte viacej tomu. No tak, 35, 15, dáme. Proste už nie, ideme na to. Poď, vydávaj to. Teda, neviem, toto sme psychofood, proste je hra. Chceš letos prezentovať na toto? Ale jo, malinký hru. Aha, iba jednu. Tak špinož na tracker. Návštevníci. Bacha. Nice, naša spoločnosť má již mnoho vierných fanúšků. Určite brzo začnú vyžadovať podporu k námi vydaným hrám. Oddelenie podpory zákazníku je nyní k dispozícii. Teoreticky budem potrebať... kanclík. Yes. Budem potrebovať určite stôl? Ne, počkaj, to nebude niečo iné. Pro odpočinek odpočívam na toto školici, toto grafické vývoj konzoly. Serverovna. Tak. A potrebujem zamestnanca. Zamestnanci? Nemám žiadneho. To mi je logické. Design hry, programovanie, kancelářské práce. Leo Balta, Henny Mainz a Bo Evelyn Kostadinov. A ta vyzerá ty veľa jak chlap. Uvazmeniam si, mi to je jedno. Dáme si tohto, ty budeš tu. Bingo, poďme na to, poďme. Chcem úplne topinky, super, perfect hru. Jeden bug, ne, nový výskum, funkce, zničiteľné prostredí. Poďme na to, prší nám do prčíc, inak sme na lietajúcom ostrove. Sme asi jediné štúdio,
Psychofood Data o prodeji nám řekla, že již nikto túto hru nekupoval a proto sme ji stáhli z obchodu. Prečo? Lebo som ju nedostal ani do obchodov, ty vole. Ó, špion, nechcem vydať. Ostaň tam, potrebujem... Musím ju vydať. Dajdeme si vydavateľa. To, next, nezájem. To je tá najhorší grafika, co som kdy videl. 1-1, 2, dokonca ešte ovládaní sme boli vtedy na 5%, a teraz sme na jednom. Text je úplne ten identický, proste sme najhorší vývojári, aký kedy existovali. Začiť kampaň pro fanoušky, telemarketing, budeme obvolávať ľudí. Ty čo si tu sa tu sekol. Takže to by bola hra Mad Games Tycoon, v ktorej sa mi vôbec nedarí, ako vlastne v každej hre. Ja vám každopádne ďakujem za pozretie, komentujte, lajkujte, zdieľajte, veď to poznáte. Majte sa krásne a vidíme sa niekedy na budúce, napríklad pri hre Špionážny tracker, ktorého sme si vlastne ani nepozreli, jak sa nám predával, ale predaných za prvý týždeň 275 kusov, čo je úplne super. Majte sa krásne a vidíme sa niekedy na budúce. Čau, čau.